Takže ahoj, dneska vás vítam pri ďalšom komentovanom replayi. Dneska to nebude o nikom inom, iba o Kranvagnovi, švédskej desiatkovým ťažkým tanku. Nejaké základné informácie, má to auto reloader dielo. To znamená, že sa vám, keď vystrelíte jednu strelu zo zásobníku, tak sa vám automaticky začne hneď dobíjať. Máte 3 náboje v zásobníku. Podľa mňa, ja by som strelil iba tú prvú. Ak fakt potrebujete nutne, tak aj tú druhú a tú tretiu. Tá tretia iba jak vám zachráni, ja neviem, kill, alebo jak vám zachráni proste život. DPM-ko je v pohode, 2600, 2400 HPček, čož není zlé, není dobré. Na to, že ten tank má spredu skoro nepreraziteľnú muníciu, to je dosť dobré. Penetrácia 270 na APčku, čo je v pohode, dosť v pohode. 350 na hitu, to je dosť, to je fakt super dobré. 530 alfa na hečkách. Tými hečkami dávate italské tanky dozadu úplne bez problému. Depresiu máte 9 stupňov dole, čo je v pohode. Na to, že máte nepreraziteľnú väžu, stačí vám hrať hulldown a máte asi vyhraté. Dopredu idete 34, dozadu minus 18, aspoň s tým, čo ja hrám ja. To bolo asi už z takých základných informácií všetko. Zase nemám kredity, nosím tam kalibrovky, lebo máte tých 350. Penetráciu na tých hitoch, čož vám dosť pomôže, napríklad S100 spredu do veže rozpárať jak nič. Jak máte, tak si určite zoberte obranný systém, pretože vy ste jeden fakt veľký kritičák, všade dostávate proste moduly, posádku a tak. Veľké jedlo, ochranná sada a vylepšené palivo. Veľká oprava a super forsáž. Môžete si tu za normálnu opravu dať super presnosť, není to chyba, určite to chyba nebude. Kamo tu mám klasické, legendárne. Do vane dostávate vodiča, a to dosť často. Zozadu dostávate furt motor a z boku a zozadu veže dostávate muníciu, čož není úplne také bombastické. Tak, môžeme si pozrieť jeden replay, nebude to nič úplne také, že je bombastické. Na mape inak tento typeček, čo píše do čiku, tak je bol to nakoniec Čech, že som sa s ním po hre písal. Tak išiel som tu na tie vlny, alebo jak to povedať, neviem, s tým KTZ-kom. Prvé dve rany budú, prvá rana a tretia rana je úplne zlá, ale fakt, že úplne zlá. Sa úplne trafili toho prožita, fakt úplne neústne. Čiže som ani netrafil. Tu som ho chcel zramovať, ale som zabudol, že Kranvagan sa asi moc rýchlo neotáča ani zatáča. No. Takže naše heminy sú proste bestie, alebo jak to tam mám nazvať, vôbec neviem. Ale som si radšej auto nerede, pretože táto rána to nebudeme komentovať. Proste ten Battle Apocalypse strašne trúbil, čím som povedal. No, to preto sa rozhodlo, že bude utekať, čož bola u neho asi veľmi veľká, no, neviem, či to bola veľká chyba, ale určite to bola chyba, pretože, ako som hovoril, vy viete italské tanky zozadu párať hečkami, takže jedno hečko 554 veľmi, čiže dosť. To som mu mohol dať aj druhé, ale nebol som si istý, ale tak.
som ho ani netrafil. Dobre, naše KPZ toho dopína. 1700 damage zatím v pohode. Momentálne nabíjam, takže je to auto reloader. No, tu som mal trošku strely, ale ja som čakal, kým sa mi dobije, myslím, že tá druhá, alebo aj tá tretia snad. Ja myslím, že teraz strelím tu je sedmičku raz. Hej, čakal som, kým sa mi dobije všetky tri. No, na túto druhú, čo som mal strieľať, sa mi tam dostali tým. Nevadí. Ale furt tam je jedna rána. Plný zásobník, zabudol som zmeniť, že máte 2,7 sekundy interclip. No, takže ideme do mesta zatím. Ideme proste do mesta. Tuto som veľmi dobre trafil tu je sedmičku, hečkom do veže. Takže S-stovka. Jedna rána. Druhá rána, S-stovka. Už som sa rozhodol ísť tuto vedľa tej E4, že sa asi rozhodol vychýdla, čiže teraz mi dala. Všimol som si, že tá ich desiatková VK má nabité tanksny, alebo wolframové náboje. Vôbec neviem, no to je jedno. A tie wolframové náboje fakt ako štípu. On by ma možno, že aj poroloval a zabil. Takže ešte som si to všimol a zacúval som naspäť. Čakám, kým sa mi nabijú všetky tri. Kapuze to len asi nezobralo. Tá veka fór na mňa nejedla. Snažil som sa dať track, čo sa mi podarilo. Dostanem od neho, dám druhú. To KPZ tomu dáva, čo bola veľmi dobre. Ale zase na to zomrel. Tak tu už nebude, dostal dosť pravdepodobne od tej horiny, čo je pravda, od horiny dostal. Tak mne nič neostáva, proste tak čo sa stalo. Vyhrané. Celkom taká v pohode bitva, by som povedal. $4,500 damage, 5 kg, 1000 naspotené, no alebo naasistované. MK válečník, Waltersová medaila. Taká na strašne si metal dávno. Takže fakt. 150 000 zárobok. A no, v týme som bral ja a to KPZ a tá VK niečo trochu zahrala. Fakt iba trochu. No. To by bol Kradwagen. Takže toto by bolo pre toto video všetko. Dúfam, že si z toho videa niečo odnesiete. A majte sa pekne a tešte sa na ďalší komentovaný replay. Ahoj!